Čo, Juro? Juro. Zdraví. Dobrý. Zuzka? Jako závisím, celo. Ty chceš? No nie, dneska ne. Juro! Sleduj! Neodkopuj! Páre priestor, Juro. Poď ale, keď ideš, musíš ísť na... Poď, Juro, raj ďalej! Raj ďalej! Dotlač! Nie do vlastnej! Radšej do čiary! Aj, dobre, výborné! Dobrá, Luky, dobrá je! Poď, Juro! Matej, do lopty, Matej! Poď ešte, poď! Daj tam tú paprcu! Áno, bol obsah, ale musíte tam byť rýchlejšie. Vy dojdete, to je neskoro.
Teraz sa vidíka, ja to čoraz je prerušená. Dožo do voľného. Áno. Pod od druhej ruky. Vyšme to kresli. Vy a nikdy nevedeme. Výborná lopta! Poď už. Lopta, lopta, Niro! Podrž! Ojalo! Drž, Timur! Ruky, odskoč! Poď Juro, tás. Do lopty! Do lopty, poď Jožo! Môžeš! Ajajaj, aj, dobre, dobre, dobrá ruškýka! Výborná Jožo! Vyššie to vytlať! Poď Jožo, lopta! Čo je Jožo? Aj! Druhá! Druhá! Nebo ustoj! Vyššie! Jožo, vytkaj do podľa, Jožo! Tam prechádzaš, Kristusan! Tam má dvoch hráčov, preberte si to! Lukáš, do lopty, Luky! Výborná, máte, výborná robota! Počkaj si, vydýchaj! Poď vyššie, Juro, poď vyššie, Juro! Konečne, Maťo, konečne! Sam Juro! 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 Sebora! Sebo, Sebo! Nedaj ho tu, Sebo! Sebo,
Dozadu! Nevino, dobre, Zebo, ale skúsiť ešte dozadu. Máte zodskoc, máte zodskoci. Luky, hraj! Odskoč, Aďo! Hraj s loptou! Poruka! Pozor na to, pozor na to! Ty tam dáš rukohu, tak ja tam dám hlad. Hladaj rukoho pod seba! Adrazia, nevadí. Hladá! Dobre, dobrý návej, Jožko. Rado, oblúkom, Rado. Nastúpiš, tak čo spravíš? Timur, čo? Vypichol si loptu, to ište. Timur, vypichneš loptu, ostaneš strane, raď ďalej! Žára, hore, poď! A čo tu je Juro? Aťo, tak si ho vráci, Jurovi čiaru daj! Našijete sa potom sami! Že pôjde sám. Vyššie! Vytlač to vyššie! Poďme! Juro, čiaru, Juro, Juro! Výborné. Rado, ukýdne hra, ukýdne tú Rado.
zapnú ruky. Nado, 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 dobre. Keď tu hrám, musíš byť tu. Keď si dá dúhu na teba, tak si ju nedá. Recúvajte všetci! Recúvaj! Dobre, teraz pod loptu, bod! Rado! Dobrá, Leo! Aj, Kúčo, dobrá! Kúčo, hrajme! Tak zostaj, Rado, tak zostaj! Tak zostaj! Teraz! Jeden na jeden! Medzi nimi. Hodí vyššie!
Dávaj! Vyššie! Pozor na to, dobre, pozor na to, preberanie lopty.
Rado, poďme, vybieraj to! Áno, nedaj! Nedaj! Podrž si ju! Sám, sám! Krbáčiš je, krbáčiš! Už chod! To je ono, Lukáš, ostaň na stôl! Pomeň, to je taška, ale tá? Tam nebo nás to vič. Poď, Adora! Daj, daj, daj! Taška, lopta! Poď, daj, daj, Marta! Marta, Zia, poďme! Božo, daj mi ňuj! A pokračuj! Škod! Vyššie! Vyššie! Druhá! Druhá! Pod sebou, ešte raj, ešte raj. Oj, ono, Miro, teraz, Sebora! Tomáš, raj, druhá! A koč, kto to máš? Donútra! Naša! Naša! Ačo!
ložíš na rada vyskúšanie. Nič sa nestane rado, ale otoč sa dohorí. Už tam mal byť. A lopte nič nechýbalo. Stranu mesto Joža. Poď tam, Jožo, poď dole! Musíš to náš, to je tvoj hráč. Jeden, jeden! Hraj ďalej, hraj! Nefauluj, Juro. Ustoj, to je ono. Hraj ďalej, hraj!
Ešte to máš, ešte! Ešte to ne! No! To je moc, aj na mňa! Maťo, teraz vyskúšaj Rado, daj sa dovolí! Od Rado! Poďme! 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 Poďme
Kuciar, poď do ponuky. Dobrá, posúvaj. Simon, posúv to tomu Janovi, dotykom. To posun, on si ju posune naspäť a zakončí. Poďte vyššie, Kučov. Vyvez, vyvez, máte vyvez. A odozdajú. Ne, tak to ne, dočiari na tisko, prosím. Všetko môžem len dočiariť, prosím. Pozor na obsadino. Ostaň na polovičke, Matez! Matez! Vyplň ten priestor, nech to nepadne za teba! Si strašne vysoko! Nebo, poďme! Domino, necúvaj! Zakončiť, musíš, alebo náhra. Poď, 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 nevadí, poď. Simon, Simon. Simon, jedna lopta výborná, jedna jak strašná. No, dobre ráno. Prd si dostal. A vy ováraš. Domino, poď vyššie, Domino, čo tam strašíš, Matica? Počúvaj sebo, čúvaj! Mario, poďme hrať efektívno záložku. Vyššie! Tomáš, ponúka, Tomáš! Poď, Jura, nemajú! Poď, Jura, neskoro!
Poď na svoje euro teraz. Naša, naša! Stráťme ju! Počkaj si, teraz ideme po zemi, na ty zodskoč, ideme po zemi. Vyvez, vyvez! Brankára, poď, Juro, poď vyššie, Juro. Ručie lopty. Center, super! Okay.
Nino, ale musíš si ísť prerušiť. Dobre. Juro, Juro, hra! Poď, poď, Jaro! Poď, Jaro, zvoni! Juro, Juro, Juro! Zvonkida, hraj! Jaro! Ešte uzískam. Pokračuj, pokračuj! Jeden na jeden, poď! Ušlenka, dobrá, poď, Jaro, na svoje! Poď, bej! Sám si, sám! Máme to otvorené, Mario, si vysoko! Podniky, ustoj! Dobrý! Vypal! Ešte raz! Dobre, dobre! Ale to bolo! Dobrý útok! Juro, poď na druhú stranu! Jožo, ide ti, Jožo. Tu môžeš hrať, koľko chceš. Olivier, poď, musí sa vrátiť. Tybo, nuro bu tandem. Nestráť do oskúdu, nestráť, nestráť. Poď, Jaro, lopta. Hraj si, výborné. Hraj, hraj s tebou. Tebo, hľadaj. Skoro. Zakončíme to! No aj dobre, že sa smrtkáte až do oného. Jožo, otoč sa, Jožo. Jaro, Jaro, za tebou je rád. Jaro, za tebou je rád. Dobrá myšlenka, Paťo, dobre, skutečne, Paťo, zabez. Výborné, Šimo. Poď. Naša, hraj s loptou, to je ono. Čaru! Nestrádi, Šimo! Nestrádi loptu! Luki, teraz! Áno! Áno! Možno dvoje? Jano, ty? Patrik, dobre to bolo. Dobre. Juraj, no dobre. Dobre, Nino zabojoval, fajn. Ťažká lopta, Jaro, ťažká lopta. Strašne ťažká. Ešte poď. Zás mi ju stratili zbytočne. Úplne. Jeden. Enale! Luki, dohrajo! Otočí sa zbytočne! Dobre, super! Luki! Tomáš, výborná strela!
Alex! Alex! Výborná prihrávka, super! Viac. Všetci dole, okrem Maxa, Kruča a Šmukyho. Ostatní dole. Šmuky, Hroď, Maxo, Larokyho. Kručo, pravý stredný obranca. Mario, nestráč! Nestráč sme tú loptu! Daj pod tlakom, áno! Nebudem zase to robiť. Arek,
Marek, vysoko sme všetci. Dobre, ale výborné, nestravil sa. A dohraj súboj. Alex, dohraj to. Jaro, bota. Ešte sa dotrať, Jaro. Ešte, Jaro. Dobrá. Jaro, ty, Jaro. Dobrý súboj. Výborné, Jaro, výborná robota. Výborné, Jaro. Áno, fantázia, dneska nechce pore robiť okolo toho. Matej! Jaro, Jaro! Výborné! Hráme stále, Šimon, hráme, poď, hráme stále! Neriešime! David, musí zavrieť aj ty! Myšlienka dobrá, ale ďak dojevička. Poď vyššie, dáte na polovičku! Vytočiť sa, zatračate! Dále hrajte! Áno, Patrik, dobre! Poznova vyššie Luky. Rýchlejšie hraj, rýchlejšie hraj. Presúvaj sa ne. Mario, Mario. Boj iba doprevádzaš. Elia, 16. Maxo, 16, to isté. Samir, pred hráča. Nečúvaj, Jaro, nečúvaj! Všetci cúvate, kam? Jeden výstup! Dobrá, Marku, dobre. Daj uraze, rozohraj. No, Tom, Matis, vypýtaj si ju. Marek, Marek, vypýtaj si ju. Odtopu tá lopta, jak onom, prečovanom, na onom. Vodo. Ľudí! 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 Mario! Poď tady, Mario!
Aj Šimon, Miro vedľa teba. A defenzívno záložníkovi. Teraz! Áno! Dobre, nevadí, výborná akcia! Čo lebo, ja by som zbyl. Nevadí, možno výborné. Raj Svedom. Rýchlejšia ponuka, rajte rýchlejšie. Ponuka! Neculajte, všetci, neculajte. Dávid, dobrý súboj, Dávid. Juraj! Jano, chod hrať, Jano. Jano, hraj, Juro! Vytočej to kopeš teraz hore, nikto tam není. A odozdáš im loptu. To hráča nechaj za sebou. Naďko, ty budeš riešiť, keď to prejde za Samera. Chod viac doľava, ale súvni pod neho trochu. Tak. Znova postavenie, Samer vyššie. Poď,
Načko, ty si tak pod súčom ako si, ale aby si stihol aj toho vľavo. Výborná akcia, super! Dobrá lopta. Rávičku máš. A daj bez neho, poďme. Stále! Poď 5 minút, dávaj!
Áno. Marek, návrat, Marek, pod loptu. Jaro, pre seba. Nechcem, aby si odkopol od prvej. Nechcem. Tomáš, pod loptu, Tomáš, hráča. Tomáš, dlho. Teraz, Tomáš, musíš ísť, vidíš to? Krídla, tie 16-ky obsaďte hneď teraz! Melia, poďme! Krajní obrancovia, choďte vyššie! Tomáš, pehni sem. Nad úroveň ich krídel! Keď zahrá, tak dohraj! Zvenok, hlasnejšie! Hore, hore! Hej!